Peter Aboník, 47-ročný architekt, rodák z Revúcej, žije už viac než 20 ročia v Ružomberku. Jeho prácu môžete vidieť v centre mesta vždy, keď sa pozriete na budovu tzv. Čokoládovne, námestie Slobody, kláštor Františkánok či Kozí vršok v Ivachnovej. Pracoval na projektoch rekreačných chát na Liptovskej Mare, stvoril niekoľko rodinných domov, objekt zvaný Cesta pokory vo Zvolenskom parku šľachtilých duší, ale tiež 2 kostoly. Kostol v Lomnej na Orave, za ktorý dostali spolu s architektom Martinom Bišťanom cenu Dušana Jurkoviča, a tiež kostol 2 srdc v Liptovských Sliačoch. Zatiaľ poslednou jeho dokončenou a zrealizovanou stavbou je administratívna budova súkromnej firmy Gas Oil v Spišskej Teplici pri Poprade. Za jeho návrh vlastní cenu César od Slovenskej komory architektov a stala sa zároveň aj stavbou roka na Slovensku za rok 2012. Na konci januára si prevzal jednu z najvýznamnejších cien na Slovensku udeľovaných za významné činy, ktoré posúvajú a inšpirujú spoločnosti celé Slovensko, kryštáľové krídlo za architektúru. Dovolte, aby som Petra Aboniho teraz privítal tu v štúdiu Mestskej televízie Ružomberok. Pán architekt, dobrý deň. Dobrý deň. Pán architekt, je to čerstvé, to čo je teraz sú na stole. Skúste možno povedať, čo to pre vás znamená, toto ocenenie, ktoré ste si prevzali len pred niečo vyše týždňov v podstate. Pre mňa to znamená ocenenie vlastne dlhoročnej práce a takého poctivého prístupu k práci a istého spôsobu, ako k veciam pristupujem. A všimla si to aj odborná porota, hlavne vďaka budove Gas Oil v Poprade. Ja keď som si pri tejto príležitosti pozrel vaše portfólio na vašej webovej stránke, tak ma tam zaujala vlastne charakteristika vašej filozofie vašej tvorby. Dovolím si zacitovať. Je to filozofia charakteristická holistickým prehodnocovaním osvietenských konceptov pod vplyvom dejinných zlyhaní aj nových poznatkov z oblasti kvantovej fyziky a biológie. Podotýkam, že je to vytrhnuté z kontextu, je to len čiastočne spomenuté, ale ak vás môžem teda poprosiť, skúste to možno vysvetliť, že čo to je, čo vás inšpiruje, pretože takto napísané je to naozaj také vedecké. Dá sa to aj úplne jednoducho povedať. Od osvietenstva vlastne človek hľadal také poznanie sveta, pochopenie a veľmi ďaleko sa dostal v tejto oblasti a to 20. storočie naozaj bolo vyvrcholením tohto ľudského snaženia o rozumové poznanie sveta, o intelektuálne poznanie. Ale vieme, že to malo aj vedľajšie alebo také horšie následky práve tým, že ten rozum prerastol do pýchy človeka, čiže pýchy rozumu. A najväčšie totality 20. storočia boli vlastne veľmi racionálne organizované, aj keď sa to zdá naozaj z odstupu ako úplné šialenstvo, ale je to isté kultúrna medza, je to proste to, kde človek došiel po istú hranicu a toto celé v kultúre je prehodnocované vlastne postmodernou filozofiou. Nie je to nič nové, je to, dá sa povedať, už od tej druhej svetovej vojny sa to pomaličky, tá reflexia rodí a v 60. rokoch už boli také prvé výstupy, prvé nejaké zmeny. U nás by sa dalo nazvať, že ten 89. rok bol taký charakteristický, bola to skôr taká kultúrna postmoderná revolúcia a ľudia sa začali na svet trošku pozerať ináč. Aj keď ešte to nie je celkom zhodnotené, spracované, niektorí ľudia zotrvajú v tých modernistických konceptoch predchádzajúcich. Ale nechcem nejak unavovať tú filozofiu, lebo neviem, nakoľko to naozaj zaujíma niekoho, ale je to pre architekta dosť dôležité, aby svet vnímal komplexne a aby sa snažil ho pochopiť aj v tom časovom kontexte, aj v tej situácii, v ktorej sa práve nachádza. No, pýtal som sa to práve preto, že tie vaše stavby, možno keď si ich aj človek naozaj pozrie v tom portfóliu, tak bude taký dojem istej nadčasovosti. Ako keby mali byť, to čo ste povedali vy, že postmodernizmus, ako keby mali byť moderné možno, že až o 10, 15, 20 rokov. No, je to dosť výstižná charakteristika, lebo je to
to, čo tiež je takým môjim kredom, že architektúra trvá dlhšie ako móda, takže nemôže si dovoliť byť príliš modnou. Keď tak len v nejakých menších veciach alebo v interiéroch, ktoré naozaj sa obnovujú po 5 rokoch, ale móda má zhruba taký okolo 20-ročný cyklus. Architektúra si nemôže dovoliť, aby sa ľuďom páčila a bola im ako esteticky príjemná len raz za 20 rokov a potom aj sa na to pozerali tak nejak divne, že čo to tí ľudia vtedy ako si mysleli. Vy nie ste rodák z Ružomberka, ale žijete tu už viac ako 20 rokov, možno 25 rokov. Čiže čo vás tu pritiahlo, alebo čo vás tu inšpirovalo, že ste sa tu napokon rozhodli usadiť a aj svoju tvorbu vlastne robíte tu práve v Ružomberku? Tak ja osobne nie som rodák, som sa narodil v Revúcej, lenže v Revúcej vlastne žiadni moji predkovia nežili. Svojím spôsobom som po 2 generáciách sa vrátil do Ružomberka, lebo moja stará mama tu vyrastala, otcová mama, a jej otec bol sudca v Sedri ešte za monarchie, ktorá Sedria sídlila vlastne v kaštieli svätej Žofie. Takže je to isté akoby nadviazanie na korene. Ale čo sa týka mojej osobnej histórie, je to tým, že som sa zoznámil so svojou budúcou ženou, ktorá pochádza z Ružomberka, žije v Ružomberku, takže to tým ako... A našli ste tu aj nejaké inšpirácie, možno čo sa týka tvorby, že niečo... Ružomberok je veľmi inšpiratívne mesto, však kultúra vždy sa vníma v historickom kontexte a ja osobne si myslím, že Ružomberok je fenoménom, ako srdcom Slovenska, lebo má tie vlastnosti. Hej. V kultúre sa niekedy berú veci tým symbolickým významom a rázom. Možno sa to aj tým prejavilo, že za prvej republiky boli skoro všetci slovenskí politickí reprezentanti z Ružomberka a z okolia, takže myslím, že to vôbec nie je náhoda. Nie je náhoda, že tu boli také osobnosti ako Andrej Hlinka alebo Ľudovít Fula, ktorí dokonca, by som povedal, že takým špecifickým spôsobom ako osobnostne prerastli aj teda región a možno aj Slovensko. V tej dokrutke, ktorú diváci mohli vidieť, sme menovali viaceré vaše stavby, okrem toho aj tie, ktoré sú v Ružomberku, na ktorých ste boli autorom, alebo ste pri nich boli, pri ich zrode. A ktorá z nich, alebo čo na nich si možno vážite, na čo ste pri nich najviac hrdí, keď sa možno na ne spätne pozriete a zamyslíte? V Ružomberku najviac som hrdý na to, alebo aj najviac vďačný tým ľuďom, ktorí mi dôverovali vtedy, kedy ešte nemali na to nejaké dôkazy. Takže v Ružomberku prvou mojou realizáciou bol dom Motikovcov a oni mi naozaj dali veľkú dôveru a myslím si, že to neľutujú dodnes. A zase, čo sa týka takých občianskych stavieb alebo verejných stavieb, tak to boli Husarčíkovci, ktorým som robil niekedy obchod Moda Plus a potom som teda aj tú čokolatériu, čo je tam teraz. Čiastočne ste spolupracovali, alebo ste aj spoluautorom Námestia Slobody. Chcem sa naschvál dotknúť tohto diela, pretože veľa rokov bolo využívané možno, že ani nie na to, na čo bolo zamýšľané. Vieme, že tam teda mali skatery, dá sa povedať, tak povedať, svoj raj v úvodzovkách. A teda možno to námestie neplnilo, a možno, že ešte doteraz stále zatiaľ neplní asi taký účel, akým bol zamýšľaný. Čiže čo vravíte na toto? Nie vám to možno, že tak trošku ľúto, že možno sa to nechytilo až tak? Ja sa na to pozerám z iného hľadiska. Že práve vtedy splnilo najviac svoju rolu, keď tam boli tí skatery, lebo to je podstata námestia. Aby sa tam stretávali ľudia, aby sa cítili spolu dobre, aby tam bol život a oni ho tam vnášali. A bolo to veľmi dobré, že neboli niekde na zadnom dvore, ale boli na verejnom priestore a to znamená, že verejný priestor vždy znamená aj prirodzenú spoločenskú kontrolu, čiže oni sa správali primerane, možno aj práve preto, že boli naozaj v strede mesta na očiach a ani sa necítili byť niekde ako mimo.
A zároveň si myslím, že podstata toho námestia sú dva pamätníky z prvej a z druhej svetovej vojny. A práve tie obete, pre ktorých tie pamätníky stoja, tak myslím, že by sa z tohto najviac tešili, že sa tam mladí ľudia, deti hrajú a že sú šťastní, že môžu sedieť na tom pamätníku a myslím, že by im to bolo ďaleko príjemnejšie, ako nejaké formálne kladenia vencov alebo proste takéto povinnosti. Skôr si myslím, že na to námestia trochu na silu zasiahla vlastne tá stavba v kaviarne, ktorá tam bola urobená naozaj proti vôli, alebo lepšie povedať, ani sa nás nikto nepýtal ako autorov. S Martinom Bišťanom sme spoluautori, tak dokonca to bolo odsúhlasené na zastupiteľstve bez akéhokoľvek nejakého autorského odobrenia, alebo čo je podľa autorského zákona. Potom my sme sa to snažili nejak zachraňovať, ale aj tak tá predstava o objeme tej kaviarne, keď už teda tam musí byť, keď už tak mala byť ďaleko menšia, ako to nakoniec dopadlo. Voči Ružomberku nie ste ako osobnosť ľahostajní. Vieme, že ste to skúšali aj v politike, čiže mali ste aj takúto možnosť ovplyvniť to dianie ružomberské. Čo ale hovoríte vlastne z vášho osobného pohľadu na tú architektonickú tvár Ružomberka? Neviem, nakoľko sa dala vtedy ovplyvniť. Dnes je to možno, že ešte ťažšie v našich súčasných reáliách. Ako sa ale teda vám javí Ružomberok po tej architektonickej stránke, tá jeho tvár, jeho vzhľad? Ružomberok sa mi javí ako pomerne zaostávajúci za takými porovnateľnými mestami, aj čo sa týka úrovne architektúry, aj čo sa týka vlastne spôsobu, ako sa riadi ten verejný priestor. Už v mestách podobnej veľkosti sú samozrejme verejné architektonické súťaže, naozaj snaha o oslovenie odborníkov aj na celoštátnej úrovni. Tu je stále snaha riešiť si to nejak ako medzi sebou po svojom, skôr spôsobom, že kto dostane zakázku, kto na tom zarobí, ale to odborné hľadisko sa dosť podceňuje. Čo sa týka ovplyvňovania, ja stále hovorím, že architektúra je záležitosť toho, že isté spoločenstvo musí spolu cítiť, musí sa dohodnúť. A architektúra je vlastne telom spoločnosti a presne kopíruje ten stav, ktorá tá spoločnosť má. Keď si zoberete, že v histórii archeológovia skúmajú výsledky materiálnej kultúry a hlavne architektúry do minulosti a z toho dokážu zrekonštruovať, ako tí ľudia žili, ako rozmýšľali, akú mali kultúru, až po niekedy až detaily ich nejakého svetonázoru. Čiže ono to platí aj opačným spôsobom, keď sa tvorí. Čiže do tej architektúry sa vtelia všetky aj dobré veci, aj kvalitné okolnosti, ale aj tie nedostatky, aj tie nedorozumenia, aj to, čo vlastne hapruje v komunikácii, alebo v nejakej takej slobodnej výmene názorov alebo slobodnej spravovaní vecí verejných. Takže architektúra naozaj má tú vlastnosť, že pozrite sa na jej stav a uvidíte stav spoločnosti bez toho, aby ste museli ju nejak hlbšie skúmať. Je to proste taká vizualizácia toho, aký je stav naozaj. Ružomberok má jednu špecifickú vlastnosť, čo nám už na škole hovorili, že je to jedna z mála miest, ktoré fakticky nemá námestie, lebo námestie Andreja Linku to nespĺňa charakter námestia. Ono sa to môže volať námestie, ale námestie to je to, keď si predstavíte, v Banskej Bystrici, že to živé námestie, keď si predstavíte Žilinu, alebo si predstavíte takéto mesta, kde proste sa veľa ľudí stretáva, má dôvod sa stretávať. Tu plní rolu toho vlastne tieto dve ulice, alebo ich kríženie, alebo proste je to stále nejakým spôsobom suplované a urbanizmus tohto mesta sa hlavne okolo tejto témy točí a je to skoro by som nazval zakliatá téma. Kde by ste videli možno vy námestie? Vieme, že teraz v súčasnosti sa hovorí
Hovorilo sa o tom, že by mohlo byť napríklad tam, kde je jama po Auparku, alebo respektíve nie po Auparku, ale pred Auparkom. A druhá, alebo súčasné koncepty hovoria, že medzi kultúrou, hotelom Kultúra a Liptovským múzeom, lenže tam už vznikli ďalšie dve nové budovy, čiže tam sa tá cesta zahatáva. Toto sú také veci, o ktorých sa hovorí v meste. Ako to vidíte vy, možno, že aj s ohľadom na tieto dva body? Toto nie je vôbec nová téma, pretože koncom 80. rokov tu bola celoštátna československá architektonicko-urbanistická súťaž, kde sa práve riešilo umiestnenie a nejakým spôsobom urbanistické začlenenie toho námestia. A táto súťaž vygenerovala ako prvú lokalitu vlastne tú lokalitu, kde malo byť námestie Stred. A druhá bola lokalita niekde medzi kultúrou a múzeom. Takže kultúra je vždy o kontinuite a my niekedy mám pocit, že hľadáme akoby znova a znova, zase si kladieme tie isté otázky, lebo nemáme historickú pamäť. Jednoducho, vtedy ľudia neboli o nič blbší, aby nevedeli už vyriešiť tú vec. Tá vec je vyriešená. Tu skôr sa naťahuje o to, že ako to spraviť. Nakoniec to Aupark manipuloval až do takej polohy, že to v podstate námestie nebolo. Takže pre mňa z toho vyplynulo to, že teda keď tam to námestie nemôže byť, tak ako môže byť tá druhá lokalita. A vtedy ešte tie domy nestali. Vtedy to bolo v tej polohe, že ja som sa ako poslanec snažil presvedčiť, ja som bol presvedčený, že to je záujem každého, lebo aj tí majitelia tých domov, ktorí, to je veľmi dobré, že chcú si postaviť v strede mesta dom, keď sú úspešní, šikovní, je to veľmi dobré, ale ja som sa snažil aj ich presvedčiť, že lepšie by bolo, keby mali taký istý dom na námestí a by mali väčšiu polohovú rentu, mali by väčšiu návštevnosť, lebo by tam proste bolo veľa ľudí. Teraz je to nejaká úzka ulička, aj to taká zubatá, nedostávaná, lebo vo svete sa takéto veci riešia tak, aby ten celok bol dostávaný pomerne náraz. Nečaká sa, že kedy niekto ten zub doplní, lebo to môže byť aj 100 rokov a to mesto bude takto vyzerať. Čiže to je všetko otázka, jak sa to riadi. A tu mám pocit, že toto absentuje, že to mesto si nevytvára jasnú predstavu o tom, že ako to mesto má vyzerať, lebo na to sú postupy, to nie je nič nové, to sa robia naozaj regulačné plány zóny, majú jasné pravidlá, do tých pravidel môže vstúpiť ktokoľvek. Len mám trošku obavy, že ako keby niekomu nevyhovali celkom, keď sú pravidlá, lebo vtedy sa nedá elaborovať, vtedy nemôže rozhodovať niekto osobne, ale sú nejaké pevne dané pravidlá, kto príde, splní pravidlá, tak má dvere otvorené. Ale tým pádom nikto nemusí prísť s prosíkom, že ja by som niečo chcel a kto by mi to pomohol vybaviť a podobne. Takže aj o tom toto je. Na jednej strane hovorili sme o tom, že sa teda nestavia, lebo sa nevieme možno dohodnúť ako a kde a za koľko. Na druhej strane Ružomberok hlavne v minulom roku bol charakteristický tým, že sa neuveriteľne veľa búralo. De facto spadlo celé Solo, ešte rok predtým historická brána do závodu Mondy, spoločnosti Mondy. Zbúrala sa tehelňa, tiež vyše 100-ročný závod. Otvárajú sa alebo zatvárajú sa týmto dvere ružomberskej architektúre a ružomberskému rozvoju z hľadiska architektúry a výstavby? Ružomberok je veľmi špecifický práve tým, že skôr než sa to mesto dokázalo rozvinúť, tak sa rozvinul priemysel, ktorý to mesto na jednej strane dusil. Vďaka nemu samozrejme to mesto aj malo svoj význam aj prvej republiky, aj neskôr, ale nie je to otázka áno, nie. To je otázka taká, že každý kultúrny proces je taký, že treba rozlišovať jasne. Pri týchto priemyselných stavbách takisto v Ružomberku bolo niekoľko unikátnych a vzácnych stavieb. Jedna z nich bola sulfitová väža, ktorá bola niekde tam na konci závodu Solo a tá sa zbúrala už dávnejšie, v 90. rokoch. To bolo dielo Emila Beluša, to je už legenda dnešné na slovenskej architektúry, jeden z najväčších slovenských architektov. Možno keď sa to historicky bralo, tak asi tak dvojka, že Jurkovič a Beluš, to sú proste už legendy.
A toto je nekultúrnosť. Lebo tá väža tam mohla stať, mohla sa, hoci len tak, ako bola, alebo sa mohla využiť možno nejakú výhliadku, možno len ako dominanta. Jednoducho bola to hodnota. Ďalšia taká obrovská škoda vznikla pri tej bráne do SCP. A to je zase prejav arogancie moci. To znamená, že niekto, koho nezaujíma, aké sú kultúrne hodnoty. Bo to je o tom, že vôbec si nemyslím, že to fakticky niekomu mohlo zavádzať. Zdalo sa to tak krásne vyriešiť, že to mohlo byť na prospech každého. Aj toho majiteľa, aj sa mohli zachovať kultúrne hodnoty. Len dovolím si tvrdiť, že tuto trochu zlyháva mesto, lebo toto, ako tie spoločenské hodnoty, to je úloha mesta, aby to strážilo, tie samosprávy. Aby mesto povedalo, toto je hodnota, ktorú my chceme zachrániť. Hej. Alebo udržať. A jednoducho na to sú postupy. Pokiaľ to mesto je suverénne a naozaj je tá samospráva funkčná, tak na toto sú jednoduché spôsoby, ako sa to dá. Hej. A nemusí to byť ani na silu. Hej. Možno trošku v tom zlyhávame aj ako architekti tým, že na to dostatočne možno neupozorňujeme, alebo možno sme už mali iniciovať dávno nejakú ochranu tohto, ale napriek tomu tieto upozornenia boli. Hej. Dokonca ako nedá sa povedať, že by o tom nevedeli, pretože dokonca sa urobil nejaký model vraj z toho, aby sa to akože aspoň tá forma zachovala, ale architekt Scher bol jeden vynikajúci architekt, ktorý v mnohom v 20. 30. rokoch predbiehal aj veci, čo sa vo svete diali. Jednoducho, kto si neváži hodnoty, ktoré tu už sú, tak si nezaslúži ani nové hodnoty. To je vždy o tom. Toto mesto nemôže sa pohnúť ďalej, kým si nezačne tie hodnoty vážiť, kým ich nezačne strážiť, ochraňovať. Keď tu bude jediné rozhodujúce, že kto má koľko peňazí a akú moc, tak proste to tak bude vyzerať. To už v Biblii je napísané, že nemôže slúžiť dvom pánom. Buď slúžiš mamonu, alebo slúžiš Bohu. To je o tom istom. Aby sme možno, že neboli len kritickí, skúsme pri tom, ako sa blížime k záveru, byť inšpiratívni a povedať, že kde by ste možno začali vy. Keby to bolo na vás, že ste trebárs architektom alebo máte tu moc urobiť hrubú čiaru a ideme skúsiť ten Ružomberok postaviť, možno, že čím by sa dalo začať, alebo kde by bolo treba začať z toho vášho pohľadu alebo z tej vašej profesie? Každopádne je veľká kríza spoločných verejných priestorov. Pretože súkromní investori si, áno, vždycky svoje záujmy presadzujú a presadia. A to mesto by ich malo zregulovať tak, aby to nebránilo tým verejným záujmom, čo sa často nerobí. Ale zároveň by mal existovať v tej samospráve záujem tie verejné veci riešiť, aby v prospech obyvateľov, v prospech mesta, v prospech celku. A to je definícia kultúry, je tá celostnosť. Bez tej celostnosti kultúra neexistuje. Kultúra nemôže byť vytrhnutá. To je ako život. Proste keď si ruku odtrhnem, tak už to není ruka. Hej. A to je aj s kultúrou. Buď to je celé, to funguje, alebo to nefunguje. A samozrejme, že to je tá večná téma ružomberská toho námestia. To je jednoducho treba vyriešiť, pretože to mestu chýba. Hej. To je, čo sa týka toho urbanizmu mesta. Naopak už sa zase sťahuje z tých zámerov, tak možno by sa to mohlo vrátiť zase na to miesto. Ja neviem, dneska to až tak detálne nesledujem, v akom je to stave. A čo sa týka nejakej konkrétnej stavby architektúry, teraz je jedinečná príležitosť vytvoriť vlastne tú mestskú galériu, také mestské kultúrne centrum moderného umenia. Dneska sa tomu často hovorí Kunsthalle, alebo v Prahe je také veľmi podobné kultúrne stredisko, volá sa DOX. A naozaj to sústreďuje okolo seba hlavne mladých ľudí a všetky druhy umenia a tam sa ľudia môžu prejaviť, tam sa môžu stretávať, tam sa môžu inšpirovať vzájomne. Jednoducho treba robiť veci, ktoré ľudí budú spájať, kde nebudú proti sebe bojovať, lebo naozaj, keď sú len tie egoistické súkromné záujmy, tak tam tí ľudia sa len rozhádajú a len sa bijú a len prečo ten má zarobiť a nie ten zarobiť.
ale musia byť takéto spoločné veci a ja som presvedčený, že táto mladá generácia, ktorá už je ďaleko vnútorne slobodnejšia, to potrebuje, že už sú také príklady, ktoré naozaj z osobnej iniciatívy, že tá kultúra sa preberá, že sú tu skvelé koncerty v čajovni alebo chodia tu kapely veľmi kvalitné a obdivujú to, že to niekto dokáže robiť v týchto podmienkach a nie je takých miest veľa. Čiže my si musíme všimnúť tam, kde ten život už začína proste nejakým spôsobom sa rozvíjať alebo kde tí ľudia prirodzene tá kultúra začína nejak rásť alebo rašiť a dať tomu podmienky, vytvoriť nejakú tú záhradku a toto je to, čo by malo pripravovať naozaj aj mesto, aj samospráva by mala tieto veci riešiť iniciatívne, lebo je to známe, že tie kultúrne veci nemajú priamu efektivitu v tom, že by sa na nich priamo dalo zarobiť, ale sú veľmi, veľmi naozaj overené známe informácie, že to tak oživí kultúru mesta, pritiahne ďalších zaujímavých ľudí, študentov, proste tá výmena tých názorov a taký kultúrny život prináša naozaj rozvoj, lebo ide znútra, tých ľudí inšpiruje. Čiže toto je asi tá odpoveď na otázku, že ako inšpirovať ľudí. Dať im podmienky na to, aby sa mohli spolu stretávať slobodne, kultúrne sa vyžiť a pochopiť, že to nie je tak, jak za bolševika tvrdili, že to je nejaká nadstavba nad nejakou materiálnou. To nie je nadstavba, tam sa to začína. To je ten zrod, to je to semienko. A keď chceme, aby tu niečo rastlo, tak jednoducho najprv musíme tie semienka sadiť. To nie je to, že potom si ich zasadíme, keď už budeme bohatí a už budeme mať všetko, čo... A kultúra sa najlepšie rozvíjala práve v takýchto podmienkach, jak sú teraz, kedy ľudia sa nenaháňali za nejakými proste materiálnymi metami, ale trošku išli do seba, trošku sa sústredili vlastne na seba navzájom a začali robiť niečo aj ako zo srdca alebo niečo pre tých druhých, že nie len ako tým egoistickým spôsobom, že ako si niečo od tých druhých utrhnúť, ale ako spolu tvoriť. To je vlastne aj to, čo som nejak naznačil v tom ďakovacom prejave na tom krídle, že vlastne, ako povedal Saint-Exupéry, že keď dáte ľuďom korisť, tak sa pobijú. A keď im dáte spoločné dielo, tak vtedy ich inšpirujete, vtedy ich spojíte, vtedy si uvedomia, že sú na jednej lodi a že každý je tam dôležitý. A začnú sa cítiť ako celok. A vtedy to začne žiť, vtedy to začne fungovať. A jak sme už hovorili, v Ružomberku je na čo nadväzovať. My tú kultúru máme tak silnú z histórie, že už len Fulov príklad a vzor je tak inšpirujúci, že mali by sme dokázať si to nejak ako znútorniť a prijať tak, aby sme dokázali žiť taký naplnený a taký tvorivý život, ako to on naznačil. A bol to človek vlastne naozaj Ružomberčan a dokázal tie inšpirácie z prírody, z ľudovej kultúry a proste tuto z tej krajiny dokázal vytiahnuť naozaj tú esenciu a vyjadriť to takým spôsobom, že to inšpirovalo, oslovilo aj všade na svete. Že dokázal byť sám sebou a zároveň dokázal byť svetový. A ešte úplne na záver, ak vás môžem poprosiť, ak sa dá prezradiť, na čom práve pracujete, prípadne čo od vás môžeme vidieť v budúcnosti, či už bližšie alebo vzdialenejšej. Na Slovensku alebo prípadne priamo v Ružomberku, ak niečo také je. Väčšinou robím teraz na takých rodinných domoch a takých menších zákazkách. Teraz posledne som golfový klub dokončil tuto v Ružomberku a naozaj je čas taký, že nie sú tie zákazky nejaké príliš veľké, aj keď niektoré veci sa možno čertajú, ale ja som sa naučil jednu vec, že
jak sa hovorí, že nie sú malé zákazky, sú len malí architekti. A jednoducho, keď si niekto neváži tú malú zákazku a keď jej nedá presne to isté, čo dá tej veľkej, a oni často bývajú aj zložitejšie, lebo často sa riešia ďaleko ťažšie veci za ťažších okolností. Svojím spôsobom musím povedať, že ten Gazol, ktorý bol ocenený, bola jedna z najľahších zákazok pre mňa, pretože tam robili profesionáli vlastne po celom spektre. A vtedy to ide samo. V podstate to najťažšie sú možno tie veci, kedy naozaj sú veľké obmedzenia a tam za ďaleko menšiu odmenu treba ďaleko viac zo seba vydať, ale tam je to možno práve tá dobrá škola alebo taký tréning na to, že ako to celé prebieha, ako to spracovať, ako to vnútorne nejakým spôsobom riešiť. A musím povedať, že pre mňa najinšpiratívnejšou a takou úlohou, ktorá je pre mňa taká kľúčová, ja to nazývam taký bod nula, alebo také miesto, kde mám pocit, že som sa to nejak naučil, alebo kde som to nejak dostal. A čo si najviac vážim, je kostol Liptovských Sliačoch. Lebo to je... A myslím si, že už aj ostane vlastne mojou kľúčovou prácou, aj keď nie je to príliš v odbornej verejnosti uznávané, ale len na Slovensku, lebo vyšlo to v Taliansku, vyšlo to v Poľsku, v Maďarsku s veľmi dobrými recenziami, ale na Slovensku len v stolárskom magazíne. Takže možno aj toto je jedna z tých vlastností slovenských, že často si nevieme doceniť vlastne to, čo máme. Často plačeme, často sa sťažujeme a nevieme ani to vnímať, ani ako sa často máme dobre, ako máme veľa hodnôt okolo seba, ako máme veľa hodnotných ľudí a možno sa vyčerpávame v nejakých žabomyších vojnách a v nejakých proste takých malichernostiach. A možno toto je to, čo by sme mali dokázať prekonať aj pri tom vzore toho fulu a prípadne hlinku, že prekonať takú malosť, takú nejakú zahladenosť do seba a skúsiť možno práve na tej galérii ako dokázať zase dostať Ružomberok na tú kultúrnu mapu, jak sa hovorí. A je tu toľko schopných ľudí, ktorí to dokážu. Je tu toľko vynikajúcich architektov a nikde to nevidieť. Nikto o nich nestojí. Ako v tomto meste to je to absurdné. Lebo tu by stačilo vypísať internú súťaž. Tu je minimálne 5 až 10 takých kvalitných architektov, ako som ja, ale kto ich pozná, kde ich vidieť? Toto je tá tragédia, že my ten potenciál zahadzujeme. Búrame pamiatky industriálnej architektúry, búrame pamiatky historické ako kaštiel a nevážime si schopnosti ľudí, ktorí tu žijú, tak čo potom chceme? Ďakujeme pekne za myšlienky a za návštevu v relácii Téma. Hosťom bol autor stavby roka na Slovensku za rok 2012 a čerstvý laureát Kryštálového krídla 2012 za architektúru, pán Peter Aboni. Ďakujem pekne. V tomto štúdiu s novými hostiami uvidíme sa opäť v marci. Dovtedy dovidenia.